Nová season je zvláštna. Kocky sa hýbu každý deň a všetci sú zmetení, čo sa deje na mape. Náš prvý season update nedávno prišiel. Získali sme novú kocku zo Steamy, no a čo keď vám poviem, že kocka, ktorá práve vyšla zo Steamy, je z chapter 1. A nie je to náhoda. Konečne sme dokázali zistiť, čo majú všetky kocky v cieli. Vrátane zlatej kocky. V dnešnom videu si povieme všetky tajomstvá novej season, ktoré si nevedel. Začíname hneď zo Siren Head Mystery. Jedna z tajomných vecí novej season bola Siren Head. Nikto nevie, čo je tento tvor zač a ako sa objavil v hre. Leakery konečne zistili, čo je toto monstrum zač. Originálne sme ho videli v season 8 traileri. I hneď celá komunita potom, čo videla trailer, začala ho porovnávať so Siren Head postavou. Sice bolo jasné, že to nie je Siren Head, ľudia stále ale nevedeli, čo je zač. Pár ľudí si myslelo, že tento tvor bol iba myšlienka a do season 8 vôbec nepríde. Opak ale nastal pravdou. Leakery zistili, že toto monstrum sa bude volať Caretaker. Tento človek bude spavnovať v Battle Royale v novom mode 3-krát za hru. Bude dosť ťažké ho zabiť, ale keď ho zabijete, získate z neho zlatý loot. Napríklad 50 cube kociek, z ktorých môžete vytvoriť mýtickú zbraň. Tých 50 kociek ani nebudete potrebovať. Monštrum vám môže priniesť toľko healov a toľko zbraní, že už nebudete viac potrebovať. Dôležitejšia téma je samotný Midas. Konečne sa nám podarilo rozluštiť tajomstvo Midasa a jeho rodiny. Midas bol jedným z najdôležitejších charakterov za celú dobu hrania. Bol prvý človek, ktorý v chapter 2 mal nejaký skrytý príbeh. Nikto ale o ňom nevedel veľa. Na nešťastie sme v season 8, 6 seasons od celej drámy. Všetky špekulácie sa hodili za hlavu a nikto už pomaly neriešil to veľké tajomstvo. A to bolo Midas a Jules. Vtedy v season 2 Jules bola vidieť medzi obrazmi v jeho kancelárii. Dosť hráčov si myslel, že je to jeho sestra, ale konečne sa zistilo, prečo je Jules pre Midasa tak dôležitá. Zistilo sa, že Jules je jeho dcéra. Ak príde za Jules ako Midas, Jules vás osloví ako jeho otca. Toto ukazuje, že Jules nie je jeho sestra. Veľa ľudí si myslelo, že Jules je tá, ktorá vyrobila ten prístroj. Jules totiž pracuje veľa s náradím, ale sama vám povie, že samotný Midas vytvoril prístroj s vlastnými rukami. Toto je dôležitá informácia, pretože sme si ani nevšimli, že Midas hral veľkú úlohu v minulej season. Keď pôjdete do domu doktorky Sloanovej do podzemia, uvidíte tam rozkošný plagát doktorky Sloanovej, ktorý učí nejakých žiakov. Jedným z žiakov bol ale práve Midas. Znamená to, že Midas za záhadným spravoslovom dostal do hry a skôr ako mal napáchať škody. No, ale ďalej už nevieme. Midasov príchod rozpútal ďalšie tajomstvo. Kauza Chaos Agenta. Jeden z najviac hovorených charakterov je samotný Chaos Agent. Chaos Agent mal byť jeden z hlavných nepriateľov season 1. Záhadne sa mu dokázalo splniť, no ale bohužiaľ, season 1 bola prevažne iba celá v loading screenách. Celú season sme nezískali žiadne info ohľadom jedného jeho plánu. Jediné, čo sme získali, je práve loading screen, ktorý ukazuje Chaos Agenta, ktorý pozerá na monitore. A nič z toho. Chaos Agent proste zmizol. Nikto nevedel kam a prečo. Vyzerá to, že sa jednoducho Epic Games snažil hodiť celý príbeh za hlavu. Ale prečo sa to spája s Midasom? Midas bol totiž ten, ktorý vyslobodil Chaos Agenta zo Steamy komínom a namiesto toho, aby ho Epic len tak hodil za hlavu, Donald Mustard mal práve pripravený o dosť lepší plán pre neho. Aby sme neboli smutní, Epic si pre nás pripravil dobrý dôvod, prečo Chaos Agent len tak zmizol. Tentokrát úplne v prvej season záhadný dom sa objavil uprostred mapy so zlatým nábytkom. Toto celé rozputalo Midasov príchod. Vieme, že predtým, než Midas prišiel na ostrov, mal najatý troch agentov, ktorí pre neho pracovali. Prvý agent sa volal Burning Wolf, potom sa Midas ale vrhol na niekoho iného. Áno, správne. A Chaos Agenta v jeho prevleku. Takže tuto máte. Toto nie je koniec Midasa, skôr jeho začiatok. Jediná vec, ktorú musíme vyriešiť, je prečo sakra Midas celú dobu uchovával Chaos Agenta práve v Steamy. Keď už sa bavíme o Steamy, mohlo by vás zaujímať téma Kevolution Energy. Keďže Steamy sa objavilo prvýkrát season 1, bola to najviac záhadná lokácia. Sice to nie je až tak divná lokácia ako napríklad Redacted Bunker, ale stále o nej nevieme skoro nič. Po toľkých sezónach sme sa konečne dozvedeli viac informácií ohľadom Kevolution Energy. Už toľko rokov sme sa snažili zistiť viac o tejto lokácii. To ju vlastnil a ako mohla mať Kevinovú energiu. Doslova to celé explodovalo. A ako to môžete mať toľko energie? Ale konečne sa celé tajomstvo ohľadom Steamy vyriešilo. Ak si pamätáte chapter 2 mapu, tak bola vytvorená zo starej lokácie zo starej mapy. Porozhadzovalo sa, trošku pomenila a Season X mala záhadné tajomstvo. Pohybovali sme sa v čase a získavali sme staré zbranie späť do hry. Ako náhle celý event ale skončil, Kevin bol na ostrove a keďže Zero Point celý ostrov poprehadzoval, vzalo to Kevina na výlet. Nie ale isté, koľko času prebehlo medzi týmto eventom a novou season. Momentálne sme v season 8 a konečne sme zistili, kde sa Kevin celý ten čas ukrýval. Kevin celý čas bol práve v Steamy komíne. Po viac ako roku sa dostal von a momentálne funguje ako každá druhá kocka. S Kevinom sa pravdepodobne dosť experimentovalo, keďže sa Kevin po dvoch rokoch konečne dostal do prírody. Ak sa pozriete, tak momentálne vyzerá ako veľká trhlina to, čo po ňom ostalo. A to už som ale spomínal v minulom videjku. Určite ho nezabudni pozrieť. Ale kam všetky kocky idú? Kam ide práve
Kevin? Túto otázku si kladie práve každý hráč a my máme odpoveď. Nazveme to tému napríklad Cube Mystery. Po týždňoch skúmania, kadiaľ ide každá kocka a na akú stranu robí pohyby, komunita konečne zistila, kam majú všetky kocky namierené. Vieme každý nový krok každej kocky. O zlatej kocke v hre AK kráľovnej kociek vieme snad len to, že sa snaží dostať všetky kocky na jedno miesto a získať ich čo najviac. Vďaka novému updateu Leakery získali veľa informácií o hľadom kociek. Keď pôjdete na stránku fortnite.gg, ktorú vám mimochodom nechám v popisku videa, ujde tam pohyb každej jednej kocky na mape. Vďaka jednotlivým cestičkám vieme, že všetky kocky mieria na jedno miesto. A to je do stredu mapy. S každou novou season získame aj zmenu stredu mapy. Bohužiaľ, táto season nám neprinesla nič nové. Asi je to znamenie, že čoskoro príde nové mesto, ktoré nesie názov Cube Town. Cube Town bude veľké mesto v strede mapy, ktoré bude postavené z jednotlivých kociek, ktoré sa zídu na jednom mieste. Je jasné, že kráľovna kociek vyrába bábetka, len aby mohla z nich urobiť jednu veľkú lokáciu. Čím viac Kevin, tým väčšia lokácia. Dôležité je, že celé toto téma sa odohráva v strede mapy. Stred mapy je pod kontrolou Zero Pointu. Toto nám dáva ďalšie tajomstvo ohľadom LO ľudí. Keď pred pár sezónami Imagine Order Mystery bolo odhalené, nikto netúšil, akú mali tému a kde sa celá táto kauza nachádzala. A vôbec, prečo by sme sa o túto tému mali zaujímať? Teraz už vieme, že majú v pláne chrániť Zero Point a tak ďalej. Ale stále na mape nenachádza pár tajomstiev ohľadom LO, ktoré komunita nemohla rozlúštiť. Našťastie tu máme nejaké odpovede, ktoré nám pomôžu rozlúštiť základné informácie ohľadom tejto kauzy. Napríklad to, že nikto nevedel, čo sa deje so železnými bunkrami, ktoré sa už pár season nachádzajú na mape. Nikto sa k ním nemohol nejako dostať, no ale niekto si myslel, že je to dobrý easter egg. Niekto si myslel, že sa len tak objavujú na mape, alebo že prichádzajú na live event. Po niektorých špekuláciách sme konečne zistili, prečo sa tento burger objavil na mnohých miestach. Batman Comics hovorí, že sú to vlastne vchody do Imagine Order miestnosti a bol to jediný spôsob, ako sa dostať pod mapu. No a keďže sú bunkre vyriešené, stále si lámeme hlavu ohľadom Zero Pointov. Season 5 bolo jasné, že sa Zero Point pohybuje v strede. Season 6, ale Zero Point bol čas novej veže, ktorá nesie názov The Spire. Ale záhada je, že v novom Batman Zero Point komikse je Zero Point úplne niekde inde. Tu sa práve veci začínajú vymykať z rúk. V minulej sezóne veľká kozmická loď prišla a celý Zero Point aj s lokáciami v The Spire cucla a vytvorila nový stred lokácie. Našťastie event, ktorý nám priniesol túto season, nám to všetko vysvetlil. Zero Point nebol vcucnutý do lode. Bol vlastne celý ten čas Imagine Order miestnosti. Zrejme tam bude dovtedy, než Cube Town bude postavený. Konečne sa dostávame k najdôležitejšiemu tajomstvu, a to konkrétne The Loop. Všetci vieme, že táto vec existuje, ale nikto nevie prečo. A tlačenie sa do stredu by veci len rozbilo. Ale na nešťastie, v posledných sezónach sme sa ohľadom The Loop dozvedeli dosť zaujímavých vecí. Zistili sme, že každý loop trvá 22 minút. Ako náhle čas vyprší, všetci na mape stratia pamäť a všetko sa obnoví. Ale vďaka novému impostor modu sme zistili, že loop môže trvať a ovládať aj hráča a jeho mozog. Ako bojuje, ako sa hýbe a dosť ďalších vecí. Každopádne teraz už nemáme čo preberať, Epic Games. Dajte nám nové líky. No bohužiaľ, toto už by bolo pre dnešné videjko všetko. Ja dúfam, že ste si videjko extrémne užili, ako aj ja som si užil ho pre vás nahovoriť. Originál videjko môžete nájsť u Top 5 Gaming. Doporučujem vám ho sa pozrieť, pretože práve tieto novinky mám od nich a ja sa starám len o dubbing. Originál videjko vám nechám v popisku. Keby ste chceli podporiť moju tvorbu, bol by som strašne rád, keby ste zanechali like a odber, čím ju práve podporíte. A keby ste ma chceli podporiť, tak mám úžasný merch na kokos.vtf. Rozhodne doporučujem pozrieť. No a toto už by bolo fakt všetko. Dúfam, že sa uvidíme pri nejakom ďalšom super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Maj sa krásne. Ahoj.